Monarchio začalo svoju históriu asi pred 2 rokmi, kedy, to vás asi neprekvapí, ja ako veľký psíčkar som hľadala niečo lepšie, alebo niečo kvalitnejšie, funkčnejšie, dizajnovo možno nejako zaujímavejšie pre moje vlastné 2 psíky. U nás doma je to určite tak, že ja som majiteľka, ale šefujú často psíky. Sú to takí naši malí panovníci. Jedna trénerka mi to raz povedala, že vy ste tu personál pre tie psy. Nie je to úplne v poriadku, ale vyzerá to tak. A z toho vznikol postupne taký nejaký nápad, že tie psy sú ako keby niečo, okolo čoho sa točí celý náš život. To takí naši malí monarchovia. Záleží, či majú svoje pohodlie, či sú dobre napapaní, či dobre spinkajú, či sú vyvenčení, či sú šťastní. Tak prirovnala by som to k tomu, že to slovo monarchio pramení zo slova monarch ako panovník. Moje psíky sú pre mňa moje hobby. Vyplňajú mi všetok môj voľný čas, venujem veľmi veľa energie, veľmi veľa pozornosti. Veľmi si zakladám nielen na tom, ako spia, pretože psík prespí väčšiu časť dňa, ale aj na tom, čím ich krmím, akú kozmetiku používame, akú starostlivosť o ich vlasy. A tie pelechy, tie madrace a takéto ich celkové pohodlie je veľmi dôležité tak pre toho psa, ako pre toho človeka. Pes, aby sa dobre vyspal, aby bol zregenerovaný, aby bol oddychnutý, aby mal dobrú mentálnu kondíciu, fyzickú kondíciu, celkovo tú jeho zdravotnú stránku, alebo teda to jeho zdravie, ktoré sa tiež odvíja od toho dobrého odpočinku. Naše pelechy sú rôzne, sú aj jednoduchšie, sú aj komplexnejšie. Tie komplexnejšie zahrňajú aj celkovo ortopedické madrace práve určené pre psíky. A celú túto terminológiu a túto problematiku som konzultovala aj s našou pani veterinárkou, ktorá sa stará o moje psíky. Od úplného začiatku, ako vzniklo Monarchio, primárna myšlienka bola priniesť na trh výrobky, ktoré budú z kvalitných materiálov, udržateľných materiálov, ktoré tu budú dlho s nami, aby ich naši zákazníci nemali potrebu často, rýchlo obmieniať. Čiže je tu aj nejaký zámer s tým, aby ten produkt sa využíval dlhé roky. Priemerný vek psíka sa pohybuje podľa asi veľkosti niekde od 10 do 15 rokov, čo už nie je málo. Je to úplne extrémne veľa, ako by sme možno chceli, ale nie je to úplne málo. A z takých pelechov ten pes môže za ten svoj život vystredať niekoľko. Práve preto som sa rozhodla od začiatku sústrediť sa na výber kvalitných materiálov, odieru odolných, takých, ktoré sa používajú aj na sedací nábytok. Tým pádom je aj starostlivosť o naše pelechy a ich údržba jednoduchšia a rýchlejšia. Okrem toho, že tá poťahová látka je vysoko kvalitná a je ručne vyšívaná, zdali sme si záležať aj na vnútri a na výplni samotných tých pelechov. Používame kvalitné materiály, ktoré sa používajú na výrobu ortopedických madracov aj pre ľudí. Čo je veľmi zaujímavé na našich ortopedických madracoch, na týchto veľkých, je ich skladba. Na spodku toho madracu sa nachádza molitanová pena, na vrchu sa nachádza vrstva pamäťovej peny a medzi nimi sa nachádzajú magnetické pásy, ktoré sú tam zaimplementované kvôli tomu, aby rušili pôsobenie magnetických polí v priestore. Je tak všeobecne známe, že pes si neľahne na hociaké miesto. Tam, kde mu nie je dobre, tam, kde sa necíti pohodlne, tak on tam spať nebude. On si vyberá, kde bude spať. Či je to aj doma, keď má človek psa, tak vidí, že on spáva v kúte, alebo sa niekde rád ako keby zašie. Neľahne si do voľného priestoru len tak, ako keby voľne. Sú na to rôzne dôvody, prečo to pes robí, ale je to aj ako keby tá jeho pocitová vlastnosť, ktorú má z toho priestoru. A tie magnetické pásy by práve mali napomáhať tomu, že kamkoľvek ten pelech umiestnite, malo by sa tam tomu psíkovi dobre spať. Ja osobne si vyberám všetky materiály, ktoré sú použité na všetkých pelechoch. Ako farby, tak aj jednotlivé výplne, ktoré sa nachádzajú v tých pelechoch. Takže chcela som, aby tieto pelechy boli zaujímavejšie, okulahodiace. Ono pri veľkých psíkoch, ten veľký madraz, mnohí si to možno neuvedomujú, to je ako kúsok nábytku, keď človek má niekde v obývačke, v spálni, na chodbe. Zabera to akože značné miesto. Pozeráte sa na to každý deň. Takže
Môj zámer bol, aby to bolo čo najlepšie pre toho psíka, ale aj pre toho majiteľa. Súčasťou ortopedických madracov je aj odnímateľný toper, ktorý sa dá odzipsovať, buď len samostatne vyprať, to znamená, že človek nemusí rozobrať celý ten pelech, aby ho dal vyprať, stačí ten toper odzipsovať, keď len je tam nejaká povrchová špina a dať ho vyprať, alebo ho vie použiť ako cestovný pelech. Keď s tým psíkom niekam cestujete, nemusíte brať celý ten ortopedický madrac, stačí zobrať ten toper a ten psík kamkoľvek s ním pôjdete, bude mať taký kúsok toho svojho smradečku, takého toho svojho domova so sebou. Momentálne pracujeme aj na novej kolekcii, ktorá bude doplnková prémiová kolekcia k tejto luxusnej, k tej farebnej. Tá nová kolekcia bude v takej béžovej línii a bude dostupná len v tomto jednom odtieni. V novej kolekcii sa taktiež nachádza ortopedický madrac. Dizajnovo je riešený trošku inak ako ten z našej prvej luxusnej kolekcie. Tiež ale základom je kvalitná pamäťová pena a doplnili sme ho takou peknou opierkou o hlavu. Naši psi to milujú a myslím si, že väčšina psov má rado, keď si môže niekde oprieť hlavu. Deky, ktoré sú vyrobené v kombinácii s merino vlnou, sú fantastické práve pre vlastnosti merino vlny, ktorá má termoregulačné vlastnosti. To znamená, že ona, keď je vonku teplo, má tendenciu to teplo absorbovať a nechcem povedať, že vyslovene chladiť, ale regulovať lepšie tú telesnú teplotu a keď je zase zima, tak hreje. Produkty Monarchio sú premyslené do posledného detailu. Od namieru vyrábaných bežcov a zipsov až po ručné šitie, ktoré ich robia výnimočným kráľovským luxusným produktom. Našu klientelu by som rozdelila na také dve skupiny. Skupina číslo 1 sú naši užívateľia, spokojní psíci, ktorí sú dobre oddychnutí a vyspatí a spokojní. A skupina číslo 2 sú ich majitelia, ktorí sú spokojní, že ich psíkovia sú spokojní. Značka Monarchio má svojich fanúšikov, má svojich sledovateľov a má svojich podporovateľov. Všetkej tejto aktivite sa veľmi tešíme a máme so značkou ešte veľké plány do budúcna, takže komunita Monarchio pomaličky, ale isto rastie. Mesto Prešov je moje rodné mesto a ja sa sem vždycky do tohto jahodového mesta rada vraciam, pretože celý tento kraj je môjmu srdcu veľmi blízky.